potešiť vás prichádza teraz o zázrivej, ak to mám dobre písané, Karin Terézia Smolková. Dokonca vyzbrojená aj píšťalkou. Počkaj, ten mikrofónik ti upravím potom. Keby si mala aj na helikónku takto. Dobre. Aj na spev, nemusíš tak blízko ísť. A s píšťalkou dotiahnu. Jaj. A čo tam mám zázrivé inakšie, Karinka? Syry sa robia, borbánčiky. O tom pesnička nebude. Ja sa predstavím takými Čerchovskými, mám aj Čerchovské. Čerchovské? No, tak nehraj 10, hej, snažko tak 2, 3, dobre. Máš tú rodinu. A vidím tento šor, to je zo zázrivej, hej. No tak reprezentuj zázrivej. Karin Terézia Smolková. Potom sa ma spýtoval, čo mám pod tvrdku.